Dobrý deň, my sa ešte raz predstavíme. Ja som Jozef Bednár a predstavujem organizáciu Machon International, to vám aj v prezentácii krátko predstavím, takže budeme hovorili o organizácii. Ja som prírodovedec a zastrešujem takú tú koordináciu projektu, aby vlastne obsahovo sa to približovalo tým veciam, ktoré sú akože odborné. A Mária je zase z pedagogického prostredia, ona je sama učiteľka, je to aj novinárka bývalá, aj editorka slovenčiny, zároveň inštruktorka noteworkingu a takisto pracuje v RCPU, čo je? Centrum podpory učiteľov, zavádzame novú reformu a tým aj nové metódy v rámci vzdelávania a práve preto nás oslovuje aj zážitková environmentálna výchova a tento projekt chceme dostať čo najširšiemu spektru ľudí, ale o tom budem priebežne rozprávať potom neskôr. Ste reflektovali na veci, ktoré väčšine ani sa niekedy nezastavíte a väčšine reflektujete, takže myslím si, že aj táto prvá vec, ktorú sme si to ako otvorili, bola také sa spoznanie aj na vniknutie do témy a v podstate mnohí z vás ste mnohé veci povedali, ktoré by sme si tu chceli povedať. Čiže ste mali zastúpené a plus takú reflexiu možno na túto konkrétnu aktivitu, že aj v dnešnej dobe, čo je, že dneska deti nemajú čas na takúto reflexiu, aby sa vôbec rozmýšľali, ako to bolo, čo bolo a tak ďalej. Čiže aj to je časť, čo vlastne je našou úlohou, keď sa bavíme o zážičkovej nejakej výchove, dať ten priestor, lebo aj to je dneska problém, že niekedy tie deti aj nemajú priestor sa realizovať. Že najnovšie také slovo existuje, že helikopteroví rodičia a niečo také aj my teraz vlastne tá spoločnosť sa týmto smerom ide, že vlastne ako keby nie je tá voľnosť, ako bola. Dobre. Takže tu sme dali takú akože štruktúru, tak z rýchlika, že si niečo povieme teda o Karpatoch, pretože sme v Karpatoch a projekt sa volá, že Zelené poklady v Karpat, prečo sme teda tam. Potom, ako sme sa dostali k envirovýchove, predstavím ten projekt troška v takej štruktúre a potom až potom prejdeme k tej zážitkovej environmentálnej výchove a dúfam, že teda sa dostaneme aj k tú diskusii na konci, lebo troška to bolo dlhšie, ale si myslím, že to stálo za to, čo sme absolvovali. Takže ja som povedal, že vám predstavím teda občianske združenie, ktoré sa plným menom volá, že Združenie pre ochranu prírody Machon International. Pravdepodobne ste o ňom nepočuli, aj keď je na Slovensku, má sídlo v Poprade. Už funguje 17 rokov a vzniklo s takou myšlienkou, že vlastne, keďže jeho zakladatelia, jeden z nich som ja, Svetlana je ďalší, sme pracovali v oblasti vlastne národných parkov. Chceli sme vlastne týmto národným parkom pomáhať a byť takým mostom, aby sa tie myšlienky a rôzne technológie a proste prístupy k ochrane prírody, manažmentu území a tak ďalej prechádzali cez hranice. To sa realizuje formou projektov. My sme mali projekty už, ako tam vidíte, za 3 pomaly už za 4 milióny eur. Takisto stáže, že idú vlastne ľudia z jednej krajiny do inej krajiny sa učiť. V tomto sme vlastne sa spriatelili, lebo veľký dopyt alebo veľkú ako keby priestor, kde sme našli, ktorý je naozaj také miesto, kde sa aj vám odporúčam, kedy niekedy budete mať priestor. A o tom budem vlastne aj hovoriť, je Národný park Bavorský les a Šumava, ktorí práve pochopili, že ich úlohou nie je len tá ochrana toho územia, ale v skutočnosti cez to prostredie vlastne vzdelávať. Takže takto sme spoznali teda Šumava Bavorský les. Takisto aj s asociáciou horských sprievodcov sme sa stretli práve v jednom projekte, kde vaša asociácia pomáhala, sme vlastne vytvárali kurz pre sprievodcov v Chybinách, to je v Murmanskej oblasti v Rusku, ktorá vlastne vytvorila tam národný park, aby vznikla táto súčinnosť medzi parkom a podobné napríklad s ukrajinskými partnermi, pretože projekt sú aj ukrajinskí partneri, sme sa stretli na Ukrajine v Národnom parku Sinever. Ostaňme teda tam. Troška si dovolím povedať, predtým než predstavím ten projekt a tú envirovýchovu, prečo práve tú envirovýchovu, je, že si ani niekedy sami neuvedomujeme, že kde, v akom priestore sme. A keď sme teraz tu na východnom Slovensku, tak sa nachádzame z jednom z najluxusnejších, najexkluzívnejších priestorov vôbec na svete. A že to tak je, vlastne máme dva príklady. Jeden z nich som vybral, sú karpatské pralesy, ktoré sa delíme práve aj s ukrajinskou stranou, tie pokračujú aj na ukrajinskej strane. Hej, pravdepodobne ste niektorí, alebo dám hneď otázku, navštívili ste bukové pralesy slovenské? Dajte ruku hore, kto bol už v bukových pralesoch? Hej, lebo to je topková vec pre Slovensko. A druhá taká topková vec, možno poznáte Kopanecké lúky v Slovenskom raji, ktoré majú najväčšiu biodiverzitu. Ono v podstate je to karpatský fenomén, že vlastne máme lúky, ktoré majú nehoráznú diverzitu. A to je tiež taký paradox, že tá diverzita vznikla samozrejme tým historickým hospodárovaním.
ale to, že to tam máme vlastne až vďaka tomu, že dneska je generácia vedcov a vlastne nám to povedia, čo vlastne máme, lebo niekedy ani nevieme, čo máme. Mnohé veci sa objavujú len teraz. Dobre, takže súhlasíte so mňou, že pohraničie medzi, alebo teda nemusíte súhlasiť, ale ako tvrdím teda ja, že to pohraničie stojí za to objavovať a to sú tie zelené poklady, ktoré by si mali ako aj vlastne aj mladá generácia uvedomiť, že ako kde sa nachádzame. Ale zároveň a to prostredie sa dramaticky mení, napríklad aj tie lúky sme opustili a je otázka, ako zachovať napríklad tú biodiverzitu na tých kopanických lúkach, ale máme tu aj ďalšie fenomény, napríklad zastavbu, to je vlastne fenomén Vysokých Tatier, kde sa aj naše združenie angažovalo, preto možno ste o ňom niekedy počuli cez nejaké naše iniciatívy, ako Milujem zelené Tatry alebo ďalšie. Tu je napríklad, to mi poskytol Slovenský hydrometeorologický ústav, to len aby sme boli v realite, toto je Popradská kotlina, hej, že sme sa už o 3 stupne posunuli v priemere a preto, že či bude sneh možno 20 rokov, to je otázka, lebo už sme na 8, hej. Niekedy vlastne, keď sme, alebo ja som sa narodil, alebo aj vy, niektorí ste starší, tak sme mali, vidíte, mrazivé, sme boli maximálne na 5 stupňov a už sme na 8. Hej, tak toto je, kde je globálna zmena vlastne v tomto našom karpatskom priestore. Poďme ďalej. My sme vlastne pracovali a tiež taká možno vec, ktorú by sme mali vedieť, čo je, ako stávame, ja to volám, že slovenský Dubaj. Sme to zvizualizovali, keby sme realizovali všetko, čo je schválené v územných plánoch, už schválených územných plánov, bavíme sa už o reálnych územných plánoch, ktoré sú schválené, tak vlastne tieto biele flaky, to je všetko, kde budú rôzne apartmanové domy, golfové ihriska a tak ďalej. Keď si všetci tí oligarchovia a všetci tí investori naozaj pôjdu za tým, čo si tam vlastne dali poschvaľovať. Čiže meníme tú krajinu nehorázne a to nás vedie k tomu, a keďže sme na to upozorňovali a dnešná ako keby spoločnosť na to nereflektuje, tak sme začali uvažovať, poďme ďalej. Tak sme si uvedomili, že nemôžeme proste bojovať ako Don Quijote, ale že jedna z malá šanci je, keď vlastne zistíme, alebo podchytíme tých ďalších, čo idú za nami, aby oni vlastne si uvedomovali, do čoho sa ten svet rúti. A preto vlastne tá pointa je si uvedomiť, že my potrebujeme s tou mladou generáciou pracovať, lebo ak tá generácia naozaj nezažije tú prírodu a nevybuduje si ten vzťah, tak je otázka naozaj, akú má budúcnosť, povedzme aj táto naša karpatská príroda. Toto je vlastne aj tá hra, o čom bola, aj ono, že áno, nastala veľká zmena. Ja som mal síce textové, ale umelá inteligencia, teda Svetlana povedala, že aby to nebolo také, tak toto vytvorila umelá inteligencia, takže spájame aj moderné s históriou. Tá veľká zmena, ja to môžem, alebo aj vy ste to mnohí vlastne reflektovali, tú svoju mladosť, tak vtedy sme v podstate ešte sa stretli aj s hospodárením, sa chodili napríklad tuto v regióne na zemiakové brigády, možno tí, čo ste z tohto regiónu, ste zažili niečo také. Chodilo sa aj na rôzne výlety. Hračík nebolo toľko, tak sme improvizovali, napríklad sme si strúhali pišťalky alebo gumipušky a podobné. Kdežto dnes vlastne tie deti majú už hotové hračky, trávia v tej škole, je toho veľa a tak ďalej. A naozaj ako keby žijeme ako keby veľmi rýchlo veľkú zmenu, ale v skutočnosti tá zmena má veľké negatíva aj na tie deti a to sami cítime, že vlastne... No a toto je tá veľká výzva, ktorá vlastne aj prečo tu dnes sme, že si to treba uvedomiť a potom vlastne každý z nás má nejaký ten priestor vlastne v tej svojej pozícii, kde je, to ovplyvňovať. Samozrejme, to aj robíme mnohí a jasné, že nemôžeme hovoriť, že toto sú všetky deti. Hej, rodičia si to uvedomujú, vznikajú napríklad komunity, poznáte Zaježovú, Brdárku a tak ďalej, že rodičia hľadajú, alebo aj v tých Ganovciach, čo tu bolo spomínané a podobne. Dobre, poďme ďalej. Rýchle o projekte Zelené Karpaty, takže tu sme spojili tam tie logá, spoznávate to stredné, to ste vy alebo budúci sprievodcovia. Sme v podstate si uvedomili, že a to súvisí aj s tým Machaonom, čo sme spomínali, lebo Machaon pracoval dosť veľa v postsovietských krajinách a vieme, čo sa tam deje. A naopak tým, že tí Ukrajinci majú ten problém, aký mali, tak toto nás možno aj viac spája a viac menej žijeme aj v takej geopolitickej realite, že vlastne s tým susedom by sme mali spolupracovať. Pretože ja si myslím, že v blízkej budúcnosti, keď sa ten konflikt skončí, tak také niečo ako tých, čo ste z západného Slovenska zažili, že niekedy bola ako tvrdá hranica a dneska zajdete za Bratislavu a ste ako keby zase na Slovensku a ten pohraničný región žije, tak aj tie Karpaty v skutočnosti sú tak atakované, lebo sú to jedna z najzaujímavejších prírodných priestorov zo severu, keď zoberiete Poľsko, z Ukrajiny, to je rovina a všetci na tie Karpaty a preto je tam aj ten dopyt po tých nehnuteľnostiach, ale zároveň je tu potreba vlastne vychovať generáciu, ktorá si tie Karpaty ako keby zachová. A jedným z tých myšlienok je teda, že to pomôžeme ako našim malým
pričinením. Poďme ďalej. Začali som spomínať Národný park Bavorský les a Šumavu. Tam sme už boli na takej stáži, čiže sme poskladali tým z ľudí zo Slovenska, ale aj z Ukrajiny. Musím povedať, že vlastne je tu veľa ľudí z Ukrajiny, ktorí utekali pred vojnou, ale sú reálne tu a chcú s tými deťmi pracovať, majú skúsenosti, sú to skúsení ľudia. Takže prepájame teda aj tú spoluprácu. Poďme ďalej. A tu je vlastne, o čom budeme dneska vlastne hovoriť. To je táto, nenazvem to Biblia, lebo to nie je Biblia, to je zdroj, ktorý môže aj vám pomôcť. Toto je, volá sa to, že poďme na to od lesa, je to vlastne metodika, oni to nazvali, teda existuje taký termín lesnej pedagogiky, pretože Šumava je hlavne lesné prostredie, takže je to hlavne na to lesné prostredie. My ale tu v Karpatoch máme tú diverzitu väčšiu a zároveň nie je cieľom všetky tie lesnícke veci sa o nich baviť, ale skôr tú filozofiu, alebo ten celé princíp, o ktorých sa budeme hovoriť, vlastne sú v tej metodike. Preto sme sa nimi inšpirovali a budem pripravať vlastne nejakú takú metodiku pre nás. Poďme ďalej. A my tomu ešte pridávame ako horskí sprievodcovia a ďalšie aktivity, a to tu tiež padlo, tu od kolegu zo Štrbského plesa, že prepojiť vlastne šport a s objavovaním prírody. To hlavné je, aby boli v tej prírode a aby hlavne mali priestor sa sami realizovať, aby sami tú prírodu začali objavovať. Hej, toto je vlastne ako keby, čomu sa venujem v tomto projekte. Poďme ďalej. Takže sme si dali 3 také ciele. Prvý cieľ je pracovať a viac menej, a to sme tu, hej, to je ten prvý cieľ, aby sme vlastne o tejto metodike a tomuto princípu, že zoberete deti do prírody a nemusíte im všetko vysvetľovať ako škole, lebo toto oni tam nečakajú, práve naopak toto ich odrádza, ale dať im, povedzme, ako bola táto hra s kartami, že zrazu ste boli v deji a zrazu ste tu rozprávali a ani ste a myslím si, že nikto nemal pocit, alebo dvihnite ruku, ak niekto mal pocit, že ste sa nudili, hej. A toto je to objavovanie, hej? Že dáte nejaký impuls, aby tie deti vlastne v tej prírode začali tú prírodu vnímať troška ako niečo, kde je ten priestor pre nich. Čiže vychovať ľudí, ktorí sa tomu budú venovať. Druhá vec je, priamo máme aktivity, aj asociácia bude vlastne niektorý z prievodcov, napríklad je tu Daniel, ktorý už jedno takéto absolvoval, čiže máme nastavené veľké množstvo akcií. A potom tretie je o tom hovoriť aj vlastne s verejnosťou, aby vedela o tomto našom dedičstve, problémoch a že to, čo tu teraz vlastne riešime, že to je vlastne problém, ktorý by sme mali ako spoločnosť vnímať. Poďme ďalej. Takže projekt má 4 také bloky. Už vlastne s tými cieľmi to súvisí, samozrejme. Takže prvé je budovanie kapacít. My máme, že nazvali, že školenie inštruktorov, to je vlastne vytvorenie toho jadrového tímu, to sú ľudia, ktorí robia priamo tie aktivity v rámci projektu. My sme napríklad tu s Máriou ako tí školitelia a chceme, aby vlastne sa tam pridali ďalší, ktorí tie aktivity, napríklad máme tu Alexandra, ktorý síce neťahal kartičky, ale napríklad on je aj na niektorých fotkách potom horský ako prievodca z Ukrajiny. Pripravujeme metodiku, potom budeme ešte riešiť školenia. Takisto práce s deťmi, teda máme rôzne zážitkové programy a tábory. V tomto roku budeme spoluorganizovať aj tábor Východoslovenský TOP, kde bude tá envirovýchova, rôzne stolové hry, ekodivadlo. Potom tá práca s verejnosťou, kde bude aj špeciálna web stránka, kde budeme o tých pokladoch Karpat veľa hovoriť. No a potom rôzne PR aktivity. Poďme ďalej. No. A teraz ideme vlastne k tej hlavnej téme. Ja som si vybral 2 citáty, lebo niekedy, keď sa dá niečo zhutniť, tak možno to pochopíme. Vo výchove a vzdelávaní nie je len o naplnenie pamäti, ale o zapálenie sviečky, ktorá môže ďalej sama horieť. Toto je, ako by som povedal, v jednej vete povedané, o čom by mala byť tá zážitková environmentálna výchova. Že vlastne to dieťa si berie so sebou nejaký poznatok, ktorý my mu sprostredkujeme tým, že vieme, že chceme, aby si on, ako keby, on si možno všimne niečo celkom iné. Inak to je na tej envirovýchove, v tej zážitkovej zaujímavé, že niekedy práve to, že dáme tú voľnosť a tie deti sú také, ako sme boli my. Ono zase si netreba si myslieť, napriek tomu, čo tu hovoríme, že tie deti viac menej sú, nie že pokazené, ale ovplyvňované tým prostredím, ale v realite vnútri sú takí istí, ako sme boli my. Tá genetika sa za tie niekoľko generácií nemení. Hej? Len ide o to, že to prostredie sa musí zmeniť, čiže ak my dáme ten priestor, tak možno zapálime tie sviečky, respektíve to, čo tu hovoríme, že máme pocit, že veľa detí nemá ten vzťah k tej prírode, tak toto je vlastne úloha, ktorú môžeme my, keď nájdeme správne nástroje. A jedným z tých nástrojov je, že už nejaké myšlienky sú a veľa úspešných ako keby
skúsenosti z tej Šumavy a preto to vlastne prinášame na Slovensku a na ukrajinským kolegom, tiež na Zakarpatskú Ukrajinu, že to môže byť ten nástroj, že tieto rôzne hry. Ďalej. Takže už reálne niečo sa aj niektoré aktivity udiali. S tým, že pre nás je veľmi dôležité a tu už prepájame tú modernú technológiu, aby tie deti o tom, alebo aj my, ale aj všetci sme rozprávali, aby sa naozaj dostalo aj do toho online priestoru, že tie deti reálne sa tešia a tých kamaráti, že poďte sa pridať. Lebo to je tiež časť toho, že vlastne tie deti, ktoré niečo pekné zažijú, aby mali ten priestor a to môže byť táto moderná technológia, sa podelili. Takže pár takých len na inšpiráciu, že už reálne vlastne aktivity. No my navezujeme troška historicky, sa urobili rôzne letné akcie už aj minulý rok pre deti hlavne z Ukrajiny, ako tu bolo povedané, aby mali vlastne tú prírodu ako taký liek. Ďalej. Takže a vidíme, keď to robíme s tými deťmi, tak vlastne reakcie sú také, že chcú ísť ďalej, že sa im aj nechce ísť domov, lebo to o tom to je, že to nie je o škole, o vysvetľovaní, ale naozaj ich vtiahnutí do tej prírody, ktorá je fascinujúca. Keď vy ste všetci tu takí, ktorí viete, že príroda je fascinujúca, keď sa človek zapozerá správne a s citom.